Time to find out anything. I loved her just the same. And though I rode a different road and sang a different song, I'll love her till my last breath's gone. Like a river made of silver, everyone came running to the scene. I was shot down in cold blood by an angel in blue jeans. Nemajú tu spacák? Spacák tu má len malico, malko nie. A čo on bude spať? Improvizujeme, dozaj ďakujem Mejovi, akože osobne by som mu neďakovala, ale keď už je to tak, tak mu ďakujem. Katka nám spravila také zásoby jedla, že akože môžeme tu prežiť aj našu život celý, alebo aspoň mesiac. Snažíme sa variť, ale ešte sme nezačali. Mal nás tu byť 8 vedúcich, sme tu 4. 5. Áno, lebo Števko nakoniec išiel, lebo sme o ňom nevedeli, samozrejme. Žijeme tu v takej symbióze, ako také húbia. Pozdravujem Guláša, máme tu veľmi veľa rýskov. Varíme polievku knedličkou. We'll be right back.
ruka väzvačku, poradne to vystrieš, aby to bolo takto zvislé. Nie takto. Neberte si z neho príklad absolútne žiadne. Že kto to vymyslel? Ja som spokojná s výmyslom.